Dobrý deň. Dobrý deň, kolegovia, kolegyne. Vítajte na briefingu pani prezidentky po návrate z cesty na Ukrajinu. Ako viete, v piatok tam docestovala spolu s českým prezidentom Petrom Pavlom. Mali spoločný program v Kyjeve, stretli sa aj s prezidentom Volodymyrom Zelenským. Včera pani prezidentka strávila deň v Černihivskej oblasti a dnes po ceste naspäť sa zastavila v Užhorode a stretla sa so slovenskou komunitou. Teraz by som jej nechal priestor na pozdielanie dojmov, potom bude priestor na vaše otázky. Nech sa páči, pani prezidentka. Ďakujem pekne. Dobrý deň, dámy a páni. Ako už bolo povedané, uskutočnili sme prvú spoločnú cestu s pánom prezidentom Pavlom na Ukrajine, symbolicky práve v tejto krajine, ktorej sme chceli vyjadriť našu podporu a solidaritu, tak ako to robí celý civilizovaný svet. Symbolické to bolo aj v tom, že sme mali možnosť spoločne položiť kytice kvetov na miesto, kde sa formoval základ československých légií, ktoré boli na začiatku vzniku československej štátnosti. Tak sme tam stáli vlastne už síce ako rozdelené krajiny, ako suverénne krajiny, ale spolu. Keď som bola pred rokom na Ukrajine, bol to trochu iný obraz tentokrát, pretože Ukrajina sa mení tam, kde neprebiehajú boje, sa rekonštruuje, menia sa ulice, cesty, mosty, opravujú sa budovy. Spomínam to práve kvôli tomu, že obnova a oprava Ukrajiny je aj príležitosťou pre etablovanie slovenských podnikateľov a slovenských firiem. Aj o tom boli moje rokovania. Na Ukrajine, ale predovšetkým, je stále veľa bolesti a veľa ľudského utrpenia. Do veľkej miery aj o tomto bola moja cesta. Stretla som sa s rôznymi ľuďmi, ktorých sa vojna bezprostredne dotkla. Hovorila som so ženami, ktoré boli opakovane bité a znásilňované. Jedna z nich napríklad potratila, bola tehotná počas toho, keď ju ruskí vojaci znásilňovali, a svojho muža takisto stratila vo vojne. Zároveň som sa stretla s ľuďmi, ktorým boli unesené deti. Vieme, že to je veľký problém, ktorý už vyšetruje aj Medzinárodný trestný súd, pretože tieto deportácie ukrajinských detí do Ruska proti vôli rodičov je veľký problém. Len oficiálne registre hovoria o čísle do 20 000 detí. Nie všetci mali také šťastie ako dve matky, s ktorými som sa stretla, s ktorými sa podarilo po pol roku sa stretnúť a vziať späť na Ukrajinu svoje deti. Ďalšiu bolesť a krivdu, ktorú sme tam mali možnosť vidieť, bolo už spomínanej Černihivskej oblasti. Boli sme napríklad v dedinke Jahidná, kde ruskí vojaci bezprostredne potom, ako prišli na ukrajinské územie a okupovali túto časť Ukrajiny, mesiac držali vyše 300 ľudí, 300 dedinčanov v pivnici školy s tým, že tam boli starí ľudia, boli tam malé bábetka, boli tam chorí ľudia. Držali ich tam v stiesnených pomeroch, takže vlastne mohli iba sedieť. Nezmestili sa tak, aby sa tam mohli lahnúť. S minimum stravy, a v chlade, v tme a s nedostatkom vzduchu. 11 z nich tento koncentračný tábor dočasný neprežili. Dokonca ani tých, ktorí tam zomreli, nedovolili, aby ich vyniesli von, takže tam tie deti, starí a chorí, boli s mŕtvými ľuďmi na jednom mieste. Spomínam to preto, že ľudia, ktorí nám tú hrôzu popisovali v tých priestoroch, kde sa to dialo, kde ste videli na stenách zápisky detí, ľudí, ktorí si zapisovali dni, ktoré uplynuli, vôbec netušili, ako dlho tam budú a kedy sa im odtiaľ podarí dostať. Jediné vysvetlenie, ktoré im Rusi povedali, keď tam prišli, bolo, že ich prišli oslobodiť. To oslobodenie ale malo podobu krutého trýznenia v pivničných priestoroch. Tieto všetky zverstvá, ktoré spomínam a všetky tie vojnové zločiny proti ľudskosti nie sú nevyhnutnou súčasťou vojny. Ale tu nás sú uplatňované ako nástroj týrania alebo trýznenia, ubližovania a vzbudzovania strachu. Je úplne jedno, že toto veľké utrpenie sa deje práve Ukrajincom. Ono sa deje predovšetkým ľuďom, ľudským bytostiam. A preto nám to nikdy nemôže byť ľahostajné. Preto nechcem, aby to ani mne, ani nikomu civilizovanému zovšednelo. A preto sa od tejto témy nesmieme odvracať chrbtom.
Zároveň som veľmi rada, že Slovensko je na Ukrajine vnímané ako štát a ľudia na Slovensku, ako tí, ktorí túto citlivosť a empatiu v sebe majú. Slova vďaky, ktoré som počula na každom, či už oficiálnom alebo neoficiálnom stretnutí, chcem aj teraz sprostredkovať ľuďom na Slovensku. Stojíme na správnej strane dejín a máme pokračovať v podpore Ukrajiny. Ďakujem. Teraz je priestor na vaše otázky. Dávam k dispozícii tento mikrofón. Dobrý deň, Gabriela Kajtrová, televízia Markíza. Mám dve otázky a tá prvá bude trošku komplikovanejšia, alebo teda obsažnejšia. Chcem sa spýtať konkrétne na tú slovenskú pomoc. Jednak vy ste sa stretli s generálnym prokurátorom, ktorý žiada Slovensko o poslanie ďalšieho vyšetrovacieho tímu. Potom ste boli na rôznych rozbombardovaných miestach. Chcem sa spýtať, že kde podľa vás tá slovenská pomoc pri tej obnove ako keby viazne, lebo videli sme, že Češi tam prišli s konkrétnymi projektami. A ešte táto otázka sa obsahuje otázku na Boženy, prípadne akékoľvek pomoc pri odmíňovaní, lebo to bude aj téma nasledujúceho summitu. Mm-hmm. Možno začnem od toho konca, pokiaľ ide o pomoc pri odmiňovaní. Áno, Slovensko má skvelé technológie a sme v tom naozaj špička na svete. Ukrajinci majú záujem o pomoc v tomto smere a dokonca ponúkajú aj isté ako keby biznis príležitosti v tejto oblasti, aby to bola spoločný zámer aj pre zaujímavý, aj pre slovenské firmy. A na tom, o tom najskôr budem hovoriť s premiérom a s ministrom obrany. Zaminovanie Ukrajiny je obrovský problém. Zjednodušene povedané, tak ako nám to vysvetlili, jeden deň vojny znamená potrebu 30 dní odmiňovania. Ukrajina dnes patrí medzi krajiny, ktoré sú z hľadiska zaminovania najviac postihnuté. Takže toto je naozaj oblasť, perspektívna oblasť pomoci a spolupráce. Pokiaľ ide o tie možné oblasti spolupráce, my sme navštívili Černihivskú oblasť, je to jedna z oblastí, kde naozaj došlo k masívnym poškodeniam budov, ciest, infraštruktúry. Na Slovensku máme množstvo firiem, ktoré sú schopné a majú záujem investovať na Ukrajine, majú záujem alebo majú spôsobilosť dovybaviť, napríklad bo došlo tak k zničeniu nemocníc. Vieme, že máme firmy, ktoré by mohli napríklad podnikať alebo jednoducho mať záujem pomôcť Ukrajine aj v tomto smere. Otázka, kde to viazne, hovorila som pred odchodom na Ukrajinu aj s pánom premiérom. Sme naozaj asi trošku viac pozadu, ako sú českí partneri, alebo teda česká strana. V každom prípade vláda má vytipovaný okruh podnikateľských subjektov, ktorí majú záujem realizovať svoje aktivity na Ukrajine a vláda finišuje so schémou, ktorá by túto pomoc a spoluprácu mala uľahčiť. Ten vyšetrovateľský tím? Vyšetrovateľský tím, áno. Ja som veľmi rada, že vlastne Slovenská republika bola v podstate medzi prvými krajinami, spolu s Francúzmi sme boli prví po obrázkoch v Buči, že sme ponúkli ukrajinskej strane možnosť našich forenzných expertov, policajných expertov, a predovšetkých, keď sme oslovovali týchto expertov na Slovensku. A mňa veľmi teší, že na tie telefonáty nezabudnem, lebo ich záujem bol bez zaváhania a okamžitý. Stretla som sa s nimi aj potom. Hovorili, že to bola veľmi silná profesionálna skúsenosť. Takto sa tam vlastne vystriedali dva turnusy. Čiže záujem na slovenskej strane zatiaľ, myslím, pretrváva. Ukrajina má obrovský záujem o vyslanie takéhoto tímu expertov, pretože to, čo tam urobili, je nesmierne dôležité v kontexte tých krivd a tých zločinov, ktoré sa tam dejú. Pretože naši experti pomáhajú zbierať dôkazy o vojnových zločinoch. A to je teraz kapacita, ktorú oni veľmi potrebujú, pretože zabezpečenie tých dôkazov, vrátanie vzoriek DNA a ďalších je niečo, čo pomáha ako keby konzervovať dôkazy aj pre neskoršie vyvodenie zodpovednosti. Ešte keď dovolíte jednu otázku. Tá skúsenosť, ktorú si nesiete z Ukrajiny, je neprenosná, kopec ľudí sa tam nevie dostať, alebo vie dostať, ale asi nechce. Zažívame to často my novinári, ktorí tam chodíme, že my sme Ukrajincov videli plakať pri rôznych podobných príbehoch x-krát a potom prichádzame na Slovensko, kde si časť populácie pletie agresora s obeťou a zároveň časť politikov si na tom robí politickú kampaň. Tak ako vy sa viete ľudsky a aj politicky vrátiť do svojej vlasti? Je to otázka, ktorá si vystihuje možno ten najväčší rozpor, ktorý vo vnútri cítim.
lebo ísť na Ukrajinu, ako som spomínala, byť tam a hovoriť s ľuďmi, ktorí neuveriteľne trpia, bežní ľudia, ktorí nikomu nič neurobili, nevinné obete vojny, hovoriť s mužmi a ženami, ktorí majú slzy v očiach, je fakt ťažké. Zároveň ešte to, čo je zaujímavé, je, že oni vám hovoria o tých najväčších traumách, ktoré zažili, pričom len 5 minút predtým sa dozvedáte, že vlastne bol odvolaný poplach. Keď sme sa tam blížili, nevedeli sme, či aj my nepôjdeme znovu do krytu, akože sme tam do krytu ísť museli. Chcem tým povedať, že oni síce hovoria o konkrétnej traumatickej udalosti z minulosti, ale hovoria o tom v krajine, kde stále a bezprostredne hrozí, že dopadne bomba a zabije ich. Stalo sa to aj keď sme na tú Ukrajinu sa presúvali v noci, tak ako všetci viete, došlo k ďalším bombovým útokom. Keď sme boli v Kyjeve, museli sme sa skryť do krytu, pretože boli nálety. Čiže to je ako keby bezprostredná realita. Vieme o tom, že na Slovensku je masívna dezinformačná kampaň. Vieme o tom, že čas z nej pochádza masívne z Ruska. Že ten záujem je jasný, manipulovať pravdu a skutočnosti je ich zámer. Je absolútne opovrhnutia hodné vytlkať z tohoto politický kapitál v zmysle zľahčovania tej tragédie, ktorá sa tam deje. Nech tam tí páni a dámy, ktorí o tom pochybujú, idú. Nech sa tam pozrú tým ľuďom do očí. Nech si skúsia predstaviť žiť tam len týždeň. Aké je to psychicky náročné, keď tí ľudia prichádzajú o svojich blízkych a nevedia, kedy bude tomu koniec. Takže v tomto smere aj preto ja sa spolieham a verím, že veľkorysosť, ľudskosť, solidaritu, ktorú masívna väčšina ľudí na Slovensku preukázala, že tá tu stále je. A aj to, že som prijala pozvanie pána prezidenta a že prinášam na Slovensko aj tieto informácie, tak ako som povedala, aj pre mňa je dôležité občas dotknúť sa tej krutej reality, aby aj mne tá téma nezovšednila. Tak ako by nemala zovšednieť nikomu, kto má v sebe srdce a trochu empatie. Marika Dulajová, televízia. Pani prezidentka, na Ukrajine po istom čase, samozrejme, keďže tá vojna už trvá viac ako rok, zavládla aj istá forma depresie vlastne u ľudí na druhej strane. Napriek tej depresii, ktorú majú a toho čakania, vlastne, kedy to skončí, sa pustili do obnovy. Aj vy ste spomínali, že ste boli na miestach, kde ľudia napriek tomu, že sú naďalej bombardovaní, sa pustili do rekonštrukcií. Mám pocit, že možno to bola aj pre vás veľmi emotívna cesta vlastne aj z tohto pohľadu. Určite áno, pretože tak ako som povedala, na jednej strane sú tie ľudské tragédie, ktoré sme mali možnosť stretnúť a hovoriť s tými ľuďmi. To sú tí šťastnejší, pretože tí ešte hovoria, alebo žijú. A zároveň je už vidno, že tá krajina žije. Tá krajina je zjednotená, je odhodlaná zvíťaziť. Je odhodlaná zvíťaziť v zmysle ubrániť svoje územie a ubrániť životy bežných ľudí, civilistov. A naozaj to tempo oprav a rekonštrukcií, ktoré tam je veľmi inšpirujúce. Samozrejme, že im pomáha celé medzinárodné spoločenstvo, mnoho ľudí, aj tam tie miesta, kde sme navštívili, tak hovorili rôzne krajiny, ktoré prispeli a pomohli, aspoň aby tí ľudia mohli bývať v unibobunkách, pretože ich domy boli zbombardované. Takže aj v tomto je vidno ako keby silu a zjednotenie toho národa a snahu ochrániť Ukrajinu, veľmi si veria, v tomto bolo zasa pekné, silné a pozitívne. Niekoľko týždňov sa hovorí vlastne o ukrajinskej protiofenzíve. Dotkli ste sa ako teda najvyšší predstavitelia vlastne aj tejto témy, keďže Ukrajina vlastne zo dňa na deň opakuje viac a viac tie svoje žiadosti o pomoc zo zahraničia? Samozrejme, ja som, ako bolo už spomínané, absolvovala rokovania s predsedom parlamentu, s predsedom vlády, ale teda najdlhší časový priestor sme strávili s pánom prezidentom Zelenským. Je to všeobecne známa informácia, žiadne ďalšie detaily k tomu uvádzať nebudem. Ukrajina je odhodlaná obrániť svoje územie. To je všetko, to je pointa protiofenzívy. Čo ste boli na Zakarpati, teda v Užhorode, ktoré je tak trošku vlastne mimo tej vojnovej zóny, ale zas pocítilo to tým, že tam prišli tisíce a tisíce presídlencov z tých bojových oblastí. Možno aké máte informácie, pocity, aké, že ste rozprávali so Slovakmi, ktorí tam žijú, ako oni vnímajú tú celú situáciu. Ďakujem. Ďakujem pekne. Bolo to veľmi milé stretnutie dnes do obeda v Užhorode, pretože sa stretla so slovenskou komunitou, a to predovšetkým so slovenskými deťmi, ktoré sa venujú slovenskému jazyku. Bol tam krst knihy a zároveň tam bola vyhodnotenie žiakov, ktorí boli úspešní v olympiáde v slovenskom jazyku. Je to taká budúcnosť slovenského jazyka alebo Slovenska v inom štáte, v menšine na Ukrajine.
Situácia v Užhorode je teraz relatívne stabilizovaná. Samozrejme, je tam presídlených vnútorne veľa ľudí z Ukrajiny, z iných častí, kde prebiehajú boje. Ale v zásade je to situácia, ktorá je pod kontrolou. Hovorila som s predstaviteľmi tohto regiónu. Takisto vidia v príležitosti v tom, aby sa posilnila infraštruktúra na východe Slovenska, pretože naozaj veľa pomoci aj v budúcnosti bude smerovať na Ukrajinu a čím spôsobilejšia bude naša infraštruktúra, naše hraničné priechody, tým to môže byť aj ekonomicky zaujímavejšie pre Slovensko a nemusí ísť potom viac vecí cez Polsko. Pani prezidentka Petra Vrablicová, RTVS, ak sa môžem spýtať, my už sme sa toho dotkli, obnova a rekonštrukcia Ukrajiny je teda bod číslo 1, Ukrajina je v tomto jednotná. Sami sme ale sa mohli s tými ľuďmi napríklad v Novosedlivke rozprávať, kedy oni hovoria, že medzinárodné spoločenstvo za nimi stojí, ale stále čelia napríklad tým štrukturálnym problémom, keď im miestne úrady slúbili dodanie tej pomoci, ale tá nie je rovnomerne distribuovaná a podobne. Dotkli ste sa aj s prezidentmi napríklad aj tohto, keďže Ukrajina musí reformovať svoje štruktúry, aby podobným problémom zabránila, rovnako aj v súvislosti s plánovaným pristúpením do Európskej únie? Hovorili sme o potrebných reformách, ktoré sú nevyhnutným predpokladom na vstup Ukrajiny do Európskej únie. Ukrajina robí kroky, ktoré sa týkajú najmä boja s korupciou, myslím teraz inštitucionálne zmeny, špeciálna prokuratúra, ale ďalšie kroky, príjmanie zákonov. Tá vôľa a odhodlanie byť súčasťou Európskej únie je tam cítiť naozaj na každom kroku. Ukrajine držíme palce, sami sme sa angažovali v tom, čo sa minulý rok podarilo, a to je udelenie kandidátskeho statusu pre Ukrajinu, pretože to bolo naozaj symbolické politické gesto zo strany Európskej únie, teda nás ako členských štátov voči Ukrajine. Takže tomu reformnému úsiliu držíme palce. Je to samozrejme nevyhnutný predpoklad. Je samozrejme spojené aj s istými problémami, ale to si pamätáme aj na Slovensku a zažívame to aj tu na. Myslíte si, že Slovensko nejako tento proces môže ovplyvniť, keďže sami chceme, aby aj slovenské firmy sa začlenovali do toho spôsobu rekonštrukcia, do celého tohto procesu? Budete to možno nejako viac sledovať v budúcnosti? Myslíte reformný proces na Ukrajine? My sme sa rozprávali o reformách, najmä ktoré sa týkajú právneho štátu. Množstvo expertov už aj v minulosti pomáhalo Ukrajine s týmito reformnými snahami, takže si myslím, že naozaj tam môžeme zdieľať isté poučenia z krízového vývoja, z tých reformného úsilia, ktoré prebiehalo aj na Slovensku. Hovorili sme o tomto, ale skôr vo všeobecnej rovine, ako Slovensko môže pomôcť tomu reformnému úsiliu Ukrajiny. Pani prezidentka, nadviažem na kolegyňu Gabiku Kajtárovú z televízie Markíza. Tá dezinformačná kampaň v Česku a zároveň aj to vnímanie Ruska ako obete je nepomerne nižšie ako u nás. Rozprávali ste sa o tomto s prezidentom Petrom Pavlom? Hovorili sme o tom v minulosti. Myslím, že aj na tejto ceste už sa priznám, že tých podnetov bolo tak veľmi veľa, že sa mi to možno aj trošku zlieva. Ale myslím si, že áno, česká strana veľmi vníma inú atmosféru na Slovensku. Úprimne nerozumejú tomu, že ako je možné, že ľudia na Slovensku do takej miery veria dezinformáciám, vrátane dezinformácií, ktoré sa týkajú Ukrajiny. Vidíme to vo viacerých prieskumoch. Samozrejme, česká strana má svoje výzvy, ale v tomto je to vnímanie vojnového konfliktu na Ukrajine veľmi odlišné. Vyzerá, že už nemáme ďalšie otázky. Veľmi pekne ďakujem za účasť a záujem. Ďakujem pani prezidentke. Pekný deň ešte. Ďakujem pekne. Dovidenia.